Ahojte priatelia, toto je video Dorsu. A teraz hráme. Dobre, napíšem si toto. No super, dostal som veci. A teraz ideme hrať solo. Dobre. A teraz ideme na to. Dobre, ide to. Možno v tomto videu nebude dobrá grafika. Ale možno áno. Dobre. Tak. OK. Deepness. Ježiš, to je tá najhoršia fotografia. Cool desak. Petro, ježiš, to sú aké blbé meno. Dobre, ideme. Čestka zadarmo, bez kľúčov. Ej, nezostalo tam niečo. Nie. A teraz otvoríme tieto dvere. Tak. Sviečku. No, super. No dobre, chvíľku som zobral toto, objaví sa guiding light a teraz toto, našli sme kľúče. Dobre. To akože teraz blikalo. No teraz. Dobre, mi to lagovalo. Čo? Ja už som dostal ten achievement, čak. Divné. Čo, tu už niekto bol? Čo je? Ja už chápem toto. Dobre. Toto nie je až taký dobrý speedrun, alebo dobre. 4 minúty mám. Aspoň, že tu nebol Screech. Ó, keby som nechcel ten šuflík otvoriť, tak by
mi dalo dole damage. Dobre. No, o tom to hovorím. Look at me, zase som nedostal ten achievement. Na počítači som už skoro dostal všetky achievementy. Aj detour som dostal, takže I think I lost, to som dostal aj. Jej, dostal som nápasť. Dobre, tu není dúb, lebo som nepočul takéto zvuky. Dobre, je tu dúb asi. Ježiši. Na počítači je Roblox lepšie hrať. Dvaciatka je správna. To je 21. Zase. Akože Elsplash ma prankuje teraz. Wow. Halleluja. No dobre, všetko sa dozviete v part 2, tak čaute.